Díky, Braško. Díky moc. Není zač. Počuj, tých 16 eur teraz nemám, Dano. To som si myslel. Ale vrátim ti ich. Fakt. Dobre. Bežme, poď! Je to určite ten Válov? Neviem! Možno je to nejaký iný. Jeb na to a ber ho! Ber ho! Smrdia tu varené potkany, to musíme byť na nejakom rómskom pohrebisku. Však to tu vyzerá jak u nás večer v osade. To je Rimavsko-Sobotský cintorín. Boli sme tu striedou na exkurzii. To je ocel. Zbere za to dostaneme 120 korún. Je teraz na zber. Cigoš. Sú aj dôležitejšie veci ako zber kovošrotu. To odvoláš. Dano, čo sa deje? Však ja sa s tebou rozdelím. Neznášam špírkové pesničky. Paul McCartney. Kto ste? Čo chcete? Ste tu kvôli tej oceli? Môžeme to zriešiť 50. Jožo Vajda! Igor, odhoď ho tam na chvíľu, tam hore, presne tam nech drží na tej kosti a hoď ma do tých slz afgánskych polosírôt. Igor, nech môže začať arabský rituál. Už sa neviem dočkať prvého koncertíku, to rozbalím jak za starých čias. Poďme teda na rituál. Bravčová, kosť, ohľadaná, Ivanou Christovou, ruka plastického chirurga sťatá nožom špinavým jak tvoja mater. A už iba krv krásavca, ktorého tvár bude privlastnená. Vykvápaná do gulášového kotla. Arabský rituál znovuzrodenia sa môže začať. Strašne rýchlo to išlo všetko. Kedy som tak ako si vyletel, to je jedna z mála vecí, čo si pamätám. A ja som to potom zažil naozaj na vlastnej koži. Ja som ležal na hoteli, nikam nechcem chodiť. Bol som maličký, tak o toto bolo také zvláštnejšie. Ty máš výbornú tvár pre rádio. Tá známa tvár, a aby som to teda dopovedal, to bola zašifrovaná správa. Čím budem podpisovať autogramy? Díky, Igor. A ako vyzerám? Úchvatne. Zmizla vám bradavica. Nastav ruku, Igor. Nový album sa blíži. Je na čase vybrať krstného otca.